Ahojte, vítam vás na veľmi špeciálnom mieste. Nachádzame sa vo firme Auto Impact Trnava. No a prečo sme tu? Tak najmä preto, aby som vám ozrejmil niektoré veci, ktoré sa týkajú elektromobility a hlavne čo sa týka batérií, pretože práve toto je to miesto, ktoré je jediné certifikované na Slovensku, kde sa môžu robiť opravy batérií elektromobilov Nissan. A samozrejme, my si povieme o mnoho viacej informácií, ako zaznelo napríklad v minulom videu na Volant TV, kde sme spovedali majiteľa Nissanu Leaf po 100 000 kilometroch. A musím povedať, že to video vyvolalo naozaj veľkú polemiku a debatu ohľadne elektromobility ako celku. Keď som si čítal tú diskusiu, tak samozrejme narazil som na veľmi veľa povier a mýtov. No a dnes možno vyvrátime niektoré z nich, keďže sa pozrieme priamo na to, ako prebieha servis elektromobilu a hlavne toho batériového peku. A dozviete sa mnoho informácií, ktoré sa len tak bežne niekde nedočítate. Takže sledujte nás ďalej. No a samozrejme, ak máte akékoľvek otázky alebo pripomienky, píšte to dolu pod video do diskusie. Veľmi rád sa na to pozriem. Tak a vítam vás pri tom slúbenom pokeci, ktorý som spomínal na začiatku. Vedľa mňa stojí pán Haus, ktorý je obchodný riaditeľ vo firme Auto Impact. Dobrý deň. Samozrejme, nepôjdeme, že úplne do detailov, to si necháme niekedy na budúce. Ale hlavne by ma zaujímala odpoveď na niektoré tie mýty, ktoré som spomínal. Väčšina ľudí, ktoré mali akékoľvek nejaké negatívne poznámky k elektromobilom, tak naražali hlavne napríklad na cenu batérií pri Nissane Leaf. Takže aká je pravda? Ak sa mi pokazí baterka v elektromobile, musím za každý meniť celú batériu za XX tisíc eur? Tak ja by som možno na začiatku povedal jednu vec. Nissan nikdy nezverejňuje cenu celej batérie, pretože to nie je ani potrebné ju zverejniť. My tú baterku máme koncipovanú tak, že ju máme rozdelenú na segmenty, na tzv. Moduly. Takže keď sa náhodou niečo stane s baterkou, keď poklesne kapacita alebo príde k nejakej inej poruche, tak meníme len ten samotný modul. A tam sa pohybujeme, keď to poviem veľmi zjednodušene, v rádovoch stovkách. Hej. Čiže nie je to ten mýtus, ktorý tu proste vládne, že sú to strašné peniaze, ktoré do toho musie alebo by musel zákazník investovať, alebo majiteľ auta. Tak, takže sa vám pravdepodobne asi ešte nikdy nestalo, že by musela ísť celá tá baterka za tých horibilných x tisíc eur. Najčastejšie sa mení práve ten chybný segment z danej batérie. Ja som rád, že dneska máme z času na čas už aj nejakú robotu, prácu, že si to môžu naozaj naši špecialisti aj vyskúšať. A vždycky teda sa zdiagnostikuje samotná batéria, určí sa presne to miesto, ktoré je nie v 100% kondícii a to sa mení. Ďalšia vec je výdrž samotnej batérie. Nissan koľko oficiálne na tých elektromobiloch dnes uznáva záruku? Nissan poskytuje na kapacitu baterky záruku 8 rokov alebo 160 000 kilometrov. Na displeji, na palubovke, máte ukazovateľ stavu kapacity baterky. Je rozdelený na 12 dielikov, 12 segmentov. Keď poklesne kapacita pod 7 dielikov, máte nárok na opravu baterky. Tým pádom znova prídeme k tomu, že vymeníme dotyčný modul a kapacitu tým pádom môžeme dostať znova na 100%. My tu máme za sebou N200, čo je teda elektrická dodávka od Nissanu. Tu sme aj priamo videli na stole jednak tú prácu, rozobrať tú batériu, tie jednotlivé segmenty. Veľmi zaujímavá vec pre mňa bola už aj tá bezpečnosť, jednak batérie ako takej. Nie, ona je uložená v špeciálnej klietke, v špeciálnom ráme, ktorý je samozrejme dimenzovaný tak, aby došlo k čo najmenším poškodeniam a skutočne asi z takého by som povedal laického hľadiska alebo aj odborného, neviem predstaviť, čo by sa muselo stať za autom, aby došlo naozaj k nejakému masívnemu poškodeniu. Druhá vec, že pokiaľ sa dodržia všetky stanovené výrobcom postupy a bezpečnosť pri práci, tak tá technológia je pomerne úplne zrovnateľná s bežnými autami, s bežným servisom normálnych aut. Ďalšia vec je, že toto všetko je hermeticky uzatvorené. Tam je ďalší taký mýtus, že vbehnem s elektromobilom do veľkej mláky a s nami je amen vnútri, ale to tak nie. Nie, dokonca môžem povedať aj ďalšiu vec. Ako náhle Nissan začal na našom trhu predávať elektrické vozidla, tak vydal pre práve tieto záchranné zložky aj celý manuál, ako majú postupovať pri práve zásahu, keď dôjde k nejakej havárii alebo k nejakému nešťastiu v prípade elektrického auta. Čiže v zásade Nissan, ako aj výrobca, ako aj mnohí iní výrobcovia, dávajú manuál k dispozícii. Všetci výrobcovia sú povinní. A mňa veľmi zaujala aj tá bezpečnosť pri samotnej práci a výmene. Existujú samozrejme školenia, inštruktáže k tomu, ako to majú robiť. Tí ľudia to aj dodržiavajú v tom, že majú gumené, hrubé rukavice, celé oblečenie, dlhé rukávy a podobne. Je to vlastne pri všetkom narábaní v elektromobile alebo špeciálne pri tých batériách? Jak bežný servis vyžaduje určité bezpečnostné prostriedky a pomôcky, tak to vyžaduje aj elektrické auto.
Než sme sa stali oficiálnym certifikovaným opravcom batérií, tak sme museli splniť tieto kritériá, ktoré obnášali zaškolenie ľudí, pomôcky, ktoré pri tom používajú a dodržiavať celý ten postup pri tej oprave baterky. Čiže to je rada, by som povedal, veci, ktoré musíte splniť na to, aby ste to mohli robiť. S tým sa dostávam voľne k téme, že žiadne samo doma opravy elektromobil asi nepripadajú. To by som neodporúčal. Ďalší taký mýtus, čo sa týka napríklad servisovania, je, že výmena batérie a iných komponentov trvá strašne dlho, je veľmi náročná. Keď sa bavíme zrovna o N200, koľko tam trvá zhruba výmena buď batériového paku ako takého, alebo jedného článku, aj s detekciou so všetkým? Tak ako ste povedali, aj s detekciou, tam je rada vecí, ktoré musia chalani v tom postupe dodržať a urobiť, a to vyžaduje aj nejaký časový úsek, ale povedzme ten jeden pracovný deň. No tým sme asi uzavreli tie najpalčivejšie otázky, ktoré vznikli v diskusii pod videom o Nissane Leaf prvej generácie. Onedlho budem mať z dispozícii druhú generáciu, tak to vieme porovnať, potom budem sa voziť a poviem nejaké tie skúsenosti. Vám veľmi pekne ďakujem, že teda ste si našli čas na mňa a zodpovedali tieto otázky. Ak si myslíte, že sme nejaké strašidelné témy na schvál zatajili, lebo akože konšpirácia, spiknutia, neviem čo, kľudne sa pýtajte dolu pod diskusiou, pod videom, budeme sa snažiť ich zodpovedať, prípadne ak ich bude veľa, tak zavítam ešte raz, dáme druhé kolo. A samozrejme, ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV Next, tak prosím, kliknite na odberať, aby som na takéto zaujímavé témy so zaujímavými ľuďmi mohol prinášať čo naďalej. Takže veľmi pekne ďakujem za pozretie a teda vám za návštevu. Ďakujem. Sa.